Moja kuchyňa musí v prvom rade fungovať. Chcem v nej variť, piecť a čo najľahšie upratovať. Takéto rýchle reorganizovanie kuchyni robím pomerne často. Tak to netrvá dlho. Toto mi zabralo max 2 hodiny. Všetko vyberiem, umiem poličky, vytriedím pre mňa nepotrebné veci a vrátim naspäť. Ukradnutý príbor vrátim do roboty. V ďalšej poličke môžete vidieť, že nemíňam peniaze na krásne boxiky a organizéry. Nejaké mám, ale keď ich netreba, myslím si, že je to zbytočné míňanie peňazí. Na schody som položila super vec, papier do teplozdušnej fritézy. Je to napríklad na to, aby vám zachytila šťavu z mesa. Na umývanie kuchyne najradšej používam ľudovo povedané tekutý piesok. Volal to tak môj dedo a je to osvedčený prostriedok. Hore na kuchynskej linke mám legovú kyticu. Zo začiatku som z nej bola na nervy, milovníci lega si vedia prečo. Prach. Nevedela som, ako sa ho zbaviť. Muž prišiel s nápadom. Existuje niečo ako stlačený vzduch. Je to taký sprej so vzduchom. Odporúčam robiť to vonku. Celé to s tým posprejujete a máte vybavené. Dozičky odkladám s vrchnákom, aby sa mi nestratili. Na linke sa snažím mať čo najmenej veci, aby sa jednoducho umývala. Pamätajte, vnútro skriniek nemusí byť krásne, má vám slúžiť na vytvorenie mňamiek. A toto som vytriedila.